Tak drahí moji bratia a sestry, opäť vás srdečne zdravím pri ďalšom videu, v ktorom budem rozoberať tých 7 posolstvo 7 zborom, čo je úplné posolstvo cirkvi Božej. Naozaj je to vážne posolstvo, ktoré Pán Ježiš Kristus zvestuje svojmu ľudu. Takže na úvod prečítam verše z 1. kapitoly Zjavenia svätého Jána, 3. až 7. verš, alebo až 8. Takže Zjavenie Jána, 1. kapitola, 3. až 8. verš na úvod. Blahoslavený, kto číta a tí, ktorí čujú slová tohoto proroctva a ostríhajú to, čo je napísané v ňom, lebo čas je blízko. Jan 7 zborom, ktoré sú v Ázii, milosť vám a pokoj od toho, ktorý je a ktorý bol a ktorý príde, a od 7 duchov, ktorí sú pred jeho trónom. A od Ježiša Krista, ktorý je verný svedok, prvorodený z mŕtvych a knieža kráľov zeme, tomu, ktorý nás zamiloval a umyl nás od našich hriechov svojou krvou a učinil nás kráľmi a kňazmi Bohu a svojmu Otcovi, a jemu nech je sláva a sila na veky vekov. Amen. Hľa, prichádza z oblaky a uvidí ho každé oko, aj tí, ktorí ho prebodli, a budú nad ním plakať všetky pokolenia zeme. Áno, amen. Ja som alfa i omega, počiatok i koniec, hovorí Pán Boh, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde, ten všemohúci. Takže toto je vážne posolstvo a aj vážny titul je tu udelený Synovi Božiemu, Alfa i Omega, Pán Boh všemohúci. Samozrejme, všemohúci je Otec, ale keď svoju všemohúcnosť prenechá Synovi Božiemu, aj súd prenechá Synovi Božiemu, tak môže rozhodovať, o čom chce, ako súdi, teda ako počuje, tak súdi, a jeho súd je spravodlivý, pretože nehľadá svojho vlastného alebo svoju vlastnú vôľu, ale takisto aj pozná naše srdcia, keď už teraz není v tele na tejto zemi, ale keď je v nebi na nebeskej súdnej stolici ako náš sudca. Ale nie je, vďaka Bohu Otcovi, není len náš sudca, ale takisto je aj náš prímluvník, príhovorca v nebeskej svätyni. Ale sám Otec nebeský nás nekonečne miluje, takže ani fakticky by sme v úvodzovkách nepotrebovali Pána Ježiša Krista ako príhovorcu, ale je to troška komplikovanejšie a potrebujeme ho aj ako príhovorcu. Takže prejdeme už k posolstvu 7 zborom, aby som to toľko nenaťahoval na úvod. A začneme teda prvým zborom, posolstvo do Efezu. Nechcem rozobrať všetky zbory v jednom videu, pretože to video by som natáčal asi niekoľko dní. To preháňam, no samozrejme dalo by sa to na niekoľko hodín zostručniť, ale nebudem to tak robiť. Nebudem znásilňovať vašu trpezlivosť. A teda rozoberieme si v každom videu zvlášť každé posolstvo jednotlivo, či už do Efezu, do Smyrny, do Pergamu, do Tiatír, do Sárd, do Filadelfie a do Laodicei, alebo Laodikei. To je jedno. Dôležitý je význam, čo to znamená. Takže, ale ani tomu sa nechcem moc venovať, týmto názvom, čo znamenajú, ale chcem prejsť do samotnej podstaty, čo Pán Ježiš Kristus chce týmito posolstvami povedať. Takže prejdeme do posolstva do Efezu
Zjavenie 2. kapitola, 1. až 7. verš. Najskôr to prečítam celé a potom si to rozoberieme po častiach aj s vysvetlením. Takže a mimochodom chcem upozorniť na to, že nebudem tieto posolstvá vykladať z historického hľadiska, ale z hľadiska prítomnej pravdy, pretože všetky posolstvá sú pre nás. Biblia bola napísaná pre nás, veriacich ľudí, žijúcich v tejto poslednej dobe, v tejto poslednej generácii ľudstva. Áno, Biblia sa spisovala niekoľko rokov, dosť dlhý čas, a samozrejme v každej svojej dobe, keď ešte nebola Biblia teda úplná, keď ešte len sa začínala písať, tak prehovárali tie časti k ľudu Božiemu, vtedajšiemu. Dnes je cirkev adventistov 7. dňa Božím ľudom vyvoleným, ale neznamená to, že každý, kto je povolaný a vyvolený, je ešte aj verný. Takisto ani ja si nedovolím tvrdiť, nakoľko som ja sám verný, pretože povedzme si na rovinu, sme Laodicejčania, ktorí stratili prvotnú lásku. Agapé, voči naproti Kristovi a Bohu Otcovi. Kto nemá Syna Božieho, nemá ani Otca nebeského. Dobre, nechcem to naťahovať a ako keby krúžiť okolo, ale prejdeme už rovno do tohto posolstva. Takže Zjavenie 2. kapitola 1. až 7. verš. Posolstvo do Efezu. Anjelovi Efeského, anjelovi alebo poslovi, ináč povedané angelos, anjelovi Efeského zboru napíš, toto hovorí ten, ktorý to drží tých 7 hviezd vo svojej pravici, ktorý sa prechádza prostred tých 7 zlatých svietnikov. Znám tvoje skutky, aj tvoju prácu, aj tvoju trpezlivosť a že nemôžeš zniesť zlých. A skúsil si tých, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolovia. To znamená tiež, že sú poslovia, ale poslaní priamo od Ježiša Krista a ním vyučovaní. To znamená slovo apoštol. A nie sú tými apoštolmi, aj keď hovoria o sebe, že sú apoštolmi, a našiel a spoznal si ich, že sú lhári, a zniesol si a máš trpezlivosť a pracoval si pre moje meno a neustal si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Pamätaj tedy, odkiaľ si vypadnul, a čiň pokánie a čiň prvé skutky. Ale ak nie, prídem rýchle na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, neučiníš-li pokánia. Ale to máš, že nenávidíš skutkov Mikulášencov alebo Nikolajtov, ktorých to skutkov ja nenávidím. Kto má uši, nech počuje, čo hovorí duch zborom. Tomu, kto víťazí, dám jesť z dreva života, ktoré je naprostred raji Božom. Krásne zasľúbenie na konci každého posolstva. Mohli by sme to začať rozoberať aj od konca, ale aby sme teda tú našou mentalitou rozmýšľali aj vykladali, tak začneme od začiatku. Aj keď samozrejme Ján bol Žid a mal inú mentalitu, tak preto Pán Boh, a samozrejme skrze Ježiša Krista, ide priamo k podstate. Preto Jánovi hneď zjavuje tie veci, ktoré treba, ktoré sú najsúrnejšie, a prechádza pomaličky až k tomu najhlavnejšiemu. Takže posolstvo do Efezu som prečítal a môžeme si vyložiť to, čo nie že nevieme, alebo nechcem to takto hovoriť, ale to, čo
sa vykladá historicky. My si to vyložíme z pohľadu prítomnej pravdy. A prítomná pravda pre nás ako adventistov aj pre všetkých kresťanov je to, že prebieha vyšetrujúci súd v nebesiach a dovolím si povedať, že už nad žijúcimi spravodlivými, nie nad mŕtvými spravodlivými. Dovolím si povedať, že súd nad mŕtvými už prebehol. A to, čo sa teraz deje, je to, že Pán Boh a Ježiš Kristus predĺžujú dobu milosti práve kvôli nám, Laodicejčanom, ktorí stratili prvotnú lásku. Niektorí hovoria o sebe, že sú apoštolovia, že sú poslovia, že hlásajú trojanielské posolstvo a pritom hlásajú všeličo možné, aj veria všeličo možné a neveria v jediného Boha Otca a jeho Syna Božieho, Ježiša Krista. Ale poďme teda si vyložiť toto posolstvo, nie sami, ale skrze Ducha Božieho znova. Pán Ježiš Kristus toto posolstvo dal a on je jediný, kto má kľúč k výkladu tomuto posolstvu. To, že to hovorí skrze mňa, to neznamená, že ja som na to prišiel sám. Keby som na to prišiel sám, tak by som sa mohol nazývať Bohom, ale ja som len človek. Preto takisto, kto by ma chcel chváliť za toto posolstvo, že ak som ho super dal do placu, tak nie mne patrí chvála, ale jedine Bohu a Baránkovi, Synovi Božiemu, Spasiteľovi nášmu, aj sudcovi, aj obhajcovi nášmu, Ježišovi Kristovi. Takže 7 hviezd vo svojej pravici. Pán Ježiš Kristus má nás vo svojej pravici. Otázka je, či aj my sa necháme formovať tomuto úžasnému aj hrnčiarovi. Ježiš má množstvo titulov a zjavenie takisto poukazuje na množstvo titulov Ježiša Krista. To, že nás má vo svojej pravici, to znamená, že nás chce formovať na svoj obraz. Je to symbol toho, že chce náš charakter prebudovať v ten Boží. Skrz agape lásku. A teda to prvé, to najpodstatnejšie z tohto posolstva, čo je v strede tohto posolstva, je to, verš 4. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. A dovolím si povedať aj jedinú, ktorá má pre nás nejakú, a nie že nejakú, ale pre nás má tú najvyššiu cenu a hodnotu. Láska agape, nepodmienená, nesebecká, ktorá sa rozdáva celému svetu. Aj nám, aj skrze nás sa chce rozdávať a je len na nás, či dovolíme tomuto toku lásky, aby prerazil a pretekal, vyvieral ako pramene vody života k ostatným ľuďom. Z trónu Božieho a Baránkovho vychádza tento prameň. Tento prameň živej vody. Pán Ježiš hovoril aj Samaritánke, že ty piješ z tejto studni už niekoľko rokov, niekoľko desiatok rokov, ale ja ti dám vodu, po ktorej už nebudeš smedná. Ja ti dám vodu, ktorá pramení z trónu Boha a Baránka a takisto aj robí živým strom života, zavlažuje strom života. A to si nevieme ani predstaviť, aký to je strom, ktorý nám Pán Boh zasľúbil, že nám dá, ak ostaneme jemu verní, ak budeme činiť Božiu volu, ak budeme sa nechávať premieňať Duchom Svätým, Duchom Božím, Duchom Kristovým, Duchom Otcovým. Ak budeme naozaj čerpať z toho prameňa riek vody života. Znám tvoje skutky, verš 2, aj tvoju prácu, aj tvoju trpezlivosť. A že nemôžeš zniesť zlých. Nemôžeš už po tom, čo si sa obrátil k Pánovi Ježišovi a k Bohu Otcovi, už nemôžeš zniesť to obrovské zlo, čo sa deje vo svete. Nemôžeš zniesť hriech absolútne.
A skúsil si tých, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolovia, že sú poslovia, ktorí hlásajú slovo Božie. A možno ho hlásajú ústami a srdcom nie. Možno ho hlásajú povrchne a pokrytecky a nie sú apoštolmi. A našiel a spoznal si ich, že sú lhári, že darmo hovoria, že sú poslovia, poslaní od Pána Ježiša Krista, keď ich život nesvedčí o tom. Ale povedzme si na rovinu, koho život z nás o tom svedčí, alebo aspoň toľko, aspoň tak blízko, ako Pána Ježiša Krista život. Sme ďaleko od našej prvej lásky. Vypadli sme z prvej lásky. Pán Ježiš hovorí, mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Mám proti tebe. Toto vyjadrenie hovorí, ja ťa dokážem usvedčiť na tomto vyšetrujúcom súde, že ty nie si v láske, že ty nie si v Bohu, ty nie si vo mne, hovorí Pán Ježiš Kristus. Ja toto mám proti tebe, že ty, aj keď môžeš mať lásku, môžeš mať lásku fileo, môžeš mať sebeckú lásku, ale ty nemáš lásku agape, ty si vypadol z tejto lásky. Alebo ju máš, ale nie v takom množstve, akom požadujem ja, aby si bol nájdený nie ľahký a nájdený nedostatočný na váhach Božích, ako je u proroka Daniela, teda respektíve v knihe Daniel, písané mimochodom kniha Daniel. Daniel znamená Boh je môj sudca. A vieme, že súd bol zverený Pánovi Ježišovi Kristovi, Bohom Otcom. A teda aj Pán Ježiš Kristus je nazývaný Bohom. Samozrejme nie rovnakým a takisto takým istým Bohom ako Boh Otec, ktorý prevyšuje aj Pána Ježiša Krista. A toto je biblické učenie. Toto. Pamätaj tedy, verš 5. Odkiaľ si vypadnul a čiň pokánie a čiň prvé skutky. Odkiaľ sme vypadli? Z tej lásky prvotnej. Ale ešte sa vrátim k veršu 3. A zniesol si máš trpezlivosť a pracoval si pre moje meno. Takže ty si pracoval, aj ja. My všetci sme pracovali pre Ježiša Krista a neustali sme. Ale čo sa stalo? Dobre. Malachiáš 2, 1 až 10. Tu mám odvolávku k tomuto 3. veršu, čo som si napísal pod vedením Ducha Božieho, Ježiša Krista. Malachiáš, 2. kapitola, 1. až 10. verš. A tak teraz na vás toto prikázanie, vy, kňazi. Kto je kňaz? Sveté kňazstvo, svätý národ, ľud, ktorý sa volá Božím vlastníctvom. Kto? Kňazi, veriaci, všetci veriaci, lebo všetci sme poslovia Božej pravdy, ak hlásame teda trojanielské posolstvo. Pokračujem ďalej. Jestli nebudete poslúchať a jestli si toho nevezmete k srdcu, aby ste dali slávu mojemu menu, hovorí Hospodin zástupov, Jehovah zástupov, pošlem na vás zlorečenstvo a budem zlorečiť vašim požehnaniam a už som mu aj zlorečil vášmu požehnaniu, lebo si toho neberiete k srdcu. Dávate slávu svojemu menu, alebo človeku, ale viac treba poslúchať Boha ako ľudí. Skutky 5:29. Hľa, pokarhám vám semeno a nakydám lajna na vašu tvár, lajn na vašich slávností a odnesú vás preč k nemu. To sú silné verše a nedovolím si ani ísť do originálu, ktorý hovorí ešte tvrdšie, ako je to tu preložené, ale to je jedno, či svetíme sobotu alebo všetky sviatky dodržujeme, ktoré dal Boh, alebo to je jedno, je to len forma, ak nemáme srdce mesité a obrezané, srdce nové a premenené, srdce duchom Božím naplnené. Preto aj Dávid sa modlil. Bože, stvor v mojom vnútri srdce
čisté, nové. Daj mi nové srdce, ja už nechcem žiť tak, ako som žil doteraz, že sa mi sem tam stalo, že som učinil tak veľký hriech. Ja už nechcem. Nové srdce si žiadam od teba. Prosím, dopytujem sa teba o to. A keď to aj v imperatíve hovorím, že Bože, daj mi nové srdce, samozrejme v pokore, daj mi, Pane, nové srdce, tak je to moja túžba, nie je to hriešna túžba. A Jakub, keď si žiadal od Pána Ježiša Krista, keď s ním zápasil, aj dnes žijeme v noci Jakobovej a musíme sa dopytovať tohto požehnania. Daj mi to požehnanie, dokiaľ nepustím ťa, dokiaľ mi nedáš toto požehnanie. Ja som lačný po duchovnom požehnaní. Ja som lačný po láske, po pravde, spravodlivosti, milosrdenstve. Toto je to najdôležitejšie. A pokračujem ďalej, Malachiáš 2, 4 až 10. A zviete, že som poslal na vás toto prikázanie, aby to bola moja zmluva s Lévim, hovorí Hospodin zástupov. Moja zmluva bola s ním, zmluva pokoja, zmluva teda života a pokoja, a dal som mu to na bázeň a bál sa ma a triasol sa pred mojím menom. Zákon pravdy bol v jeho ústach a neprávosť sa nenašla v jeho rtoch. Chodil so mnou v pokoji a úprimnosti a odvrátil mnohých od neprávosti. Lebo rty kňaza budú ostrihať známosť a zákon naučení budú hľadať z jeho úst, lebo je poslom Hospodina zástupov. Poslom, anielom. Ale vy ste sa odchýlili z cesty a spôsobili ste to, že mnohí klesli v zákone a porušili ste zmluvu Léviho, hovorí Hospodin zástupov. Prečo? Pre ekumenizmus. Ekuména. Verše 9 až 10 dokončím. Preto som i ja vás vydal, aby ste boli opovrhnutí a nízky všetkému ľudu podľa toho, ako vy neostríhate mojich ciest a hľadíte na osobu v zákone Božom. Takže celý zákon prekrúcate hore nohami a dole hlavou. Či azda nemáme všetci jedného a toho istého Otca? Či nás nestvoril jeden a ten istý silný Boh? Prečo tedy robíme neverne každý voči svojmu bratovi, aby sme poškvrňovali zmluvu svojich otcov? Robíme neverne, keď niekoho vyženieme zo zboru len z dôvodu, že sa snaží držať písma a len písma sola scriptura a nejde s ekuménou? Neskutočné, čo sa deje v dnešnej dobe, ale to je ešte len začiatok. To je ešte len začiatok. Žiaľ. Takže toľko. Božie meno. Pre Božie meno treba pracovať, nie pre svoje, budovať vlastnú slávu. Krásne rečičky hlásať, ale to není len posolstvo, ktoré hladí. Teda vôbec to není také posolstvo. Nemá to byť také posolstvo, ktoré svrbí uši, šteklí, ktoré nazýva hriešnika spravodlivým a bezbožného ako rovného Kristu. Pomaly. Troška to priťahujem za uši. A takisto bezbožného, teda spravodlivého zase Boží ľud. Ani nemôžem povedať, že Boží ľud, ale tí, ktorí sa tvária ako Boží ľud, ktorí hovoria, že sú ako, že sú apoštolovia a pritom sú lhári, a ktorí hovoria spravodlivému, si hriešnik, ideš zle, a pritom je to ich cesta, ktorá je prevrátená, ktorá nie je podľa zásady sola scriptura. Vôbec. Ani trochu. Kto sa previnil proti jednému prikázaniu Božiemu, proti jednému bodu z Evanjelia Ježiša Krista, podľa Jakoba 2.10, listu Jakobovho 2.10, previnil sa proti všetkému. A láska je naplnením zákona. Ježiš Kristus je koniec zákona. A takisto aj jeho počiatok, ktorý pramení v Bohu.
a z Boha vyšiel a prišiel k Otcovi naspäť. Pre Božie meno treba pracovať a neustať. Treba sa rozhorliť, činiť pokánie, pamätať na to, odkiaľ sme padli. Že sme boli zapálení, keď sme uverili v Ježiša Krista. Že naše srdce horelo pre pravdu Božiu, keď sme ju spoznávali. Keď nás Boh uvádzal do každej pravdy. Ja som sa tak modlil, Pane, uveď ma do každej pravdy. A dnes ju môžem poznať. Alebo poznávať celú, aká je, kúsok po kúsku, skrze vôľu Božiu a prostredníctvom Ježiša Krista, lebo sám zo seba, ako by som to mohol poznať, keby mi Boh nedal zo svojho ducha. Ale potrebujeme plnosť Božieho ducha, potrebujeme sa modliť za ducha Božieho, aby prebýval nás v plnosti, aby Boh zoslal v plnosti ducha svojho syna do našich srdc, aby sme volali Abba Otče, Abba Ocko. Aby sme už nežili podľa našich vlastných žiadostí, aby sme sa neuchylovali z času na čas na hriešnú cestu, na cestu do zatratenia, aby sme kráčali len a len tou úzkou cestou, nech to bude stáť čokoľvek, keď tam bude trnie, bodlač, prekážky, polená budú nám hádzané pod nohy od nepriateľa. Revúci lvi, nielen diabol, ale aj jeho anjeli, keď budú proti nám stále tlačiť, brojiť, nebudú nás chceť na tejto ceste, budú nás chcieť zvalcovať, prevalcovať, aby sme padli do jamy, do jarku, aby sme sa vykotili z tejto úzkej cesty, aby sme boli opäť v otme, aby sme nekráčali po tej osvetlenej ceste, osvetlenej Ježišom Kristom, svetlom tohoto sveta. Nesmieme sa dať. Musíme prichádzať k trónu Božiemu a k trónu Baránkovmu, odkiaľ pramenia tieto rieky vody života. Kto sa nenarodil z vody a z ducha, prečo aj z vody? Prečo nielen z ducha? Toto je životná sila od Boha, ktorú potrebujeme. Takže verš 5. Pamätaj tedy, odkiaľ si vypadnul a čiň pokánie, zmen zmýšľanie. Nie raz tam, buď zakotvený v Kristovi. Stoj na tom pevnom základe, na tom buď zbudovaný, na tom buduj. Nebuduj na piesku. Nepostavuj si dom, ktorého základy sú labilné a ty sa staráš o to, či je dobre vykachličkovaná kuchyňa, či je všetko v dome tip-top. Nie, ten dom musí byť najskôr položený na pevnom základe, potom vstávaj, potom buduj. Potom srdce obrezané, mesité, plné Ducha Svätého a nie niečo iné. Lebo ak nie, prídem rýchle na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta, neučiníš-li pokánia. Svietnik. Čo to znamená táto symbolika svietnik? Vieme aj zo Žalmu 119:105, že tvoje slovo je sviecou mojej nohe a svetlom môjmu chodníku. Takisto 10 panien malo, povedzme, nazvime to tiež svietnik. A to, že pohne náš svietnik Pán Ježiš Kristus, znamená, že najskôr len pohýňa, vďaka Bohu a vďaka Ježišovi Kristovi za to, že len pohýňa, že sa snaží ešte zapáliť ten knot, ktorý je už taký, že ledva horí, už pomaly zhasína, lebo keď nie, tak Pán Boh vyleje olej z tejto nádoby, ktorá sa deraví, ktorá nedrží pevne ten olej. Pán Boh, alebo Pán Ježiš Kristus urobí toto, že vykotí obsah tohto svietnika, pretože to je zbytočné, aby tam ten olej bol, keď nechce horieť knot. Nechce byť zapálené naše srdce obrazne. Čo to znamená?
Ducha Svätého, Ducha Božieho nám Pán Boh môže odňať. Stačí, že spraví toto. A koniec. To je symbolicky povedané, ale nezarmucujme Ducha Božieho. Nedávajme priestor tomu zlému. Postavme sa mu na odpor spolu s Bohom a spolu s Pánom Ježišom Kristom, ktorí chcú mať v našich srdciach príbytok a chcú, aby naše srdce horelo, tlklo Božou láskou, plnené Božím duchom, plnené Božím slovom, plné toho, čo má byť, lebo ak nie, prídem rýchle na teba a pohnem tvoj svietnik. A ak nie, ja celkom vykotím obsah. Odoberiem od teba svojho ducha, inak povedané. Ten duch, ktorý bol vdýchnutý na počiatku, ten život. Kto je cesta, pravda a život? Znova opakujem Ján 14.6. Ja som tá cesta, pravda i život. Ježiš Kristus, tá cesta. Nejaká iná, nejaká iná proste neexistuje, nejaká ďalšia. Nie. Ale Tomáš, toto je pochvala, ale Tomáš, že nenávidíš skutkov Mikulášencov, ktorýchto skutkov ja nenávidím, alebo Nikolajtov, ktoré ja nenávidím. Čo to znamená? Dobre, takže druhá polka videa bude takto natáčaná z technických a iných dôvodov. No poďme k tomu slovu Nikolajti, čo to znamená. Toto slovičko sa skladá z dvoch gréckych slov Nikao, ktoré znamená podmaniť, a lao, ktoré znamená laikov. Čiže Nikolajte preto doslova znamená ovládnuť laikov. A prečo je to vlastne taká strašná záležitosť? Je to preto tak hrozné, pretože Boh nikdy nevložil vedenie cirkvi do rúk ľudí, ktorí sú vedení politickými motívmi. Áno, teraz sa to skrýva za ekuménu, ale nebudem myšlienkami prerušovať. On vložil svoju cirkev do starostlivosti Bohom určených, duchom naplnených a podľa slova žijúcich ľudí, ktorí vedú ľud tým, že ho sítia slovom. Nie ľudským učením, nie filozofiou prázdnou všelijakou, diablovinou, ale Božím slovom. On nerozdelil ľudí do tried, takže by masy museli byť vedené svätým kňazstvom. Je síce pravda, že vedenie musí byť sväté, ale musí ním byť i celé zhromaždenie. Ďalej nie je v slove žiadne miesto, kde by kňazi, služobníci alebo im podobní prostredkovali medzi Bohom a ľuďmi, ani tam nie je miesto, kde by boli vo svojej službe Pánovi oddelení. Boh chce, aby ho všetci milovali a jemu spoločne slúžili. Nikolajtizmus toto všetko zničil. Služobníkov ľudu odlúčil a z vedúcich urobil pánov na miesto služobníkov a zo služobníkov otrokov. Nož toto učenie začalo ako skutok v 1. veku. Problém snáď leží v dvoch slovách starší, presbyter a dozorca, biskup. A my všetci by sme si mali byť ale bratmi. Tak nás učí Božie slovo. Je tomu tak? Vy všetci ste bratia. Je tak? Keď učeníci, ktorých sám Pán nazýva synovia hromu, keď títo učeníci sa pýtali, môžeme sedieť po tvojej pravici a lavici? A takisto, či nebudú oni väčšími a viac povýšenými ako tí ostatní učeníci? Pán ich potom razom napravoval, jedna radosť, do akej roli sa oni stávajú. Samozrejme, môžu byť tí, ktorí vyučujú. Môžu byť tí, ktorí kážu Božie slovo.
tí, ktorí chodia po zboroch a prinášajú učenie Pánovo s ďalšími a ďalšími posolstvami zaktualizovanými od Pána. Avšak ak niekto panuje nad svojimi bratmi, tak by sa mal veľmi rýchlo zamyslieť nad tým, čo koná, pretože to nekoná podľa učenia Pána Ježiša Krista. Kazateľ by mal byť človek, ktorý delí slovo Pánovo medzi Boží ľud, medzi svojich bratov a sestry. Kazateľ by nemal panovať svojou autoritou nad dušou nikoho, aby ho zviedol na svoj vlastný názor. Všetko nech je posudzované podľa písma svätého. Toto je jediné merítko, sola scriptura. Toto merítko bolo zjavené už Martinovi Lutherovi v 16. storočí. Poďme ďalej. Takže starší presbyter, dozorca, biskup a ideme vyššie a predseda generálnej konferencie a Ted Wilson a hierarchia. Čím ďalej ideme vyššie a vyššie a vyššie a vyššie. A Boh je až kde? Kde sme ho vytlačili? Na vrch babylonskej veže, ktorú staviame? Ako vedenie cirkvi adventistov 7. dňa? Som adventistom 7. dňa srdcom. Ale moja myseľ sa stráni toho, aby som bol menovaný medzi adventistov, ktorých hierarchia je takto. Ideme hore, stále staviame tú väžu babylonsku. Vy všetci ste bratia, všetci ste jedno. Nikto není viac ani menej. Ani ten, kto zí, tak není vác. Ani ten, kto nezí ništ a ostane hladný, tak není menej. U Pána Ježiša Krista. Ospravedlňujem sa za pritvrdenie v krátkosti a budem už sa krotiť troška. Lebo kto by to bol aj o mne povedal, keď ma naplní duch Boží. Ale samozrejme aj moje emócie, ktoré do toho nechcem pridávať nevhodným spôsobom. No. Matúš 23, 8 až 9. Ale vy sa nevolajte rabím, lebo jeden je váš učiteľ Kristus a vy všetci ste bratia. A svojim otcom nenazývajte nikoho na zemi, lebo jeden je váš otec, ten, ktorý je v nebesiach. Matúš 20, 25 až 28. Ale Ježiš privolajúci ich povedal: Viete, že kniežatá národov panujú nad nimi a veľkí medzi nimi prevádzajú nad nimi moc. Nie tak bude medzi vami. Ale ktokoľvek by chcel byť medzi vami veľkým, bude vašim služobníkom. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude vašim sluhom. Ako ani Syn človeka neprišiel, aby jemu samotnému slúžili, ale aby on sám slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Nie všetkých, lebo nie všetci si vyvolili jeho, ale mnohých, ktorí ho, alebo jeho ponuku teda akceptovali. Toto je evanjelium v krátkosti. Že my sme mali zomrieť pre hriech, ale Ježiš nám ponúka výkupné, teda svoju krv, za nás ponúka nebeskému Otcovi ako výkupné, že on sám sa stal človekom, on za nás zomrel a my by sme mali vládnuť jeden nad druhým, alebo tiež tak slúžiť ako Ježiš Kristus. Mnohí si neberú Božie slovo k srdcu. Ezechiel, kapitola 8, verš 10. Vtedy vojdúc videl som a hľa,
Boli tam všelijaké podoby zemeplazov a hoviat ohyzných a všelijakých ukydaných bohov domu Izraelovho, vyrité na stene kolom dokola. Nehovoriac o tom, čo sa káže, pravda, ako Ezechiel hovorí. Reči, ktoré sú vlastne lajná, keď to povieme bez servítky, tak ako to je v Biblii, napríklad aj u toho Malachiáša, čo som čítal. Lajno na vašom stole, lajno vašich slávností, lajno keď aj na vašej svätyni, lebo vy ste si ju spravili podľa seba. Vy sami sebe ste Bohom, ak neúctievate jediného pravého Boha, jeho syna Ježiša Krista. V láske a v pravde, v duchu a v pravde, v pokore a pravde, milujúc sa navzájom svojho Boha, svojho Otca nebeského, Ježiša Krista, i svojich bratov, i anielov, ktorí sú svetoslužobnými duchami, ktorých nevidíme svojimi ľudskými očami, ale vierou takisto ich príjmame, že sú tu s nami aj skrze Bibliu. Takže učenie Nikolajtov. Všetci by sme si mali byť bratmi. Aj keď niekto dostane slovo v tento čas, niekto v iný čas, tak teda predloží to, čo mu Pán dal. Ale niekto, keď sa ide robiť pánom, že on má slovo, ktoré ani není Božím slovom, bohužiaľ. No ale poďme k jadru tohto posolstva. Vráťme sa k jadru tohto posolstva. Verš 4. Zjavenie 2. kapitola, 4. verš. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Verš 5. Pamätaj tedy, odkiaľ si vypadnul a čiň pokánie a čiň prvé skutky. Ale ak nie, prídem rýchle na teba a pohnem tvoj svietnik z jeho miesta. Neučiníš-li pokánia. Ellen Whiteová k tomuto hovorí toto. The first testimony of selected messages, takže prvý zväzok z vybraných posolstiev pre cirkev, strana 369. Žej si tu první lásku svou opustil. Časť kázání v Otsego, Michigan. 10.10.1890. Otišteno v The Review and Herald 3.2.1891. Hovořila jsem k lidu z Otsega na verše ze Zjevení 2, 4 až 5. Mám proti tobě to, že jsi tu první lásku svou opustil. Protož pomni, odkud si vypadnul. A čiň pokání a čiň první skutky. Pakliť toho nebude, přijdu na tebe rychle a pohnu svícnem tvým z místa jeho, nebudeš-li pokání činiti. Lid, k němuž jsou tato slova pronesená, má vynikající kvality, které jsou uznány věrným svědkem. Ale mám proti tobě to, že jsi tu první lásku svou opustil, tou agapé. Je zde nedostatek, který je potřeba vykrýt. Všechny ostatní milosti selhávají a nemohou nahradit nedostatek. Církvi je dána rada, protož pomni, odkud si vypadnul, a čiň pokání a první skutky. Pakliť toho nebude, přijdu na tebe rychle a pohnu svícnem tvým z místa jeho, nebudeš-li pokání činiti. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Tomu, kdož zvítězí, dám jísti z dřeva života, kteréž jest uprostřed ráje Božího. Zjevení 1, 4 až 7. Znova opakujem tieto verše, pretože sú tu zaznamenané.
těchto slovech jsou obsaženy varovné výtky, hrozby, sliby věrného svědka, který drží 7 hvězd ve své pravici. 7 těch hvězd jsou andělé 7 zborů a 7 svícnů, které jsi viděl, jest 7 zborů. Zjevení 1.20. Takže vlastne ten úvod, čo som ja povedal, tak vlastne sa nachádza aj tu, v takej skrátenej podobe. Při vážení na váhách v nebeské svatyni je shledáno, že církvi se něco nedostává. Upustila totiž od své první lásky. Věrný svědek prohlašuje: známť skutky tvé a práci tvou i trpělivost tvou, a že nemůžeš trpěti zlých. A zkusil si těch, kteříž se praví býti apoštolé, ale nejsou, a shledal si je, že jsou lháři. A snášel si a trpělivost máš, a pro jméno mé pracoval a neustal. Zjevení 2:2-3. Přes toto všechno je na církvi shledán nedostatek. Jaká je to osudová chyba? Že jsi tu první lásku svou opustil. Není to i náš případ? Naše učení může být správné. Boh hovorí síce pamätaj na deň soboty, ale to hovorí v starom zákone. V novom nám hovorí, nám, ktorí sme nezabudli na sobotu, že si spomen na svoju prvú lásku, ktorou som ja. Tvoj milujúci Jehovah, ktorý tu je. Odkedy? Od vekov až na veky. Amen. Takže naše učení môže byť správne. Môžeme mít odpor k falešným učením. Já ho mám. A nemusíme přijímat tak, která nejsou správná ve své podstatě. Můžeme neúnavně pracovat, ale i to není dostačující. Darmo mohl by som mať kanál s 10 000 videní. Nič mi to neosoží, pokiaľ nemám čo? Tu prvú lásku, pokiaľ nemáme všetci. Jaká je naše pohnutka? Proč sme voláni k pokání? Upustil si od své první lásky. A preto si povolaný a zavolaný od Ježiša: príď ku mne, ja mám aj tú masť, aj zlato, aj všetko mám. To len ty si myslíš, že si bohatý, bez svojej prvej lásky. Toto je jedno učenie 7 zborov. To není, že jeden zbor je určený do tej doby, druhý do tej, tretí do tej. To není tak. Z historického hľadiska áno, ale z hľadiska prítomnej pravdy sme to zmietli absolútne pod koberec a nevyučujeme posolstvo dané od samotného Pána Ježiša Krista. Blahoslavený, ktorý číta toto posolstvo. Toto je len pre knihu Zjavenie zaznamenané. O nejakej inej knihe sa takto nepíše, že by bol niekto blahoslavený, keď tú knihu číta. Ale keď čítaš knihu Zjavenie, tak Pán Ježiš Kristus ťa naplňa svojou vlastnou radosťou. Radujte sa vždycky. A znova len opakujem, radujte sa v Pánovi, ako apoštol Pavel hovoril. Filipenom 4:4. Či? Dobre. A každý člen církve studuje toto dôležité varování a jeho hloubku. Celú hloubku knihy Zjevení. Každý ať uváží, zda při svých bojích o pravdu či teoretických debatách nestratil nežnou lásku Kristovu. Veru, Pán nechce, aby sme niekoho sekali a zabíjali Božím slovom. Pán chce, aby sme ho milovali. A toto slovo každému človeku zvestovali.
Nebyl snad Kristus opomenut v projevech či v srdcích? Není nebezpečí, že mnozí jednotlivci se dostávají do popředí při hlásaní pravdy a při konání misijní práce, zatímco jejich práce není protkána láskou Kristovou? Toto vážné varování věrného svědka má hodně co říci. Požaduje, abyste si uvědomili, odkud jste klesli, činili pokání i z minulých skutků, pamätať na to, že volakedy tvoje skutky boli lepšie, že volakedy tvoje skutky, keď si sa, potom čo si sa obrátil ku Kristovi Ježišovi, potom čo som sa ja obrátil, keď sa pozriem na tie skutky, čo boli predtým a čo sú teraz, tak Pán ďalej hovorí, pravý vierný sviedek, přijdu na tebe rychle a pohnu svícnem tvým z místa jeho, nebudeš-li pokání činiti. Zjevení 2.5. Kéž by církev mohla prožiť svou potřebu, svůj první žár lásky. Je-li toto potřebné, pak ostatní přednosti nejsou tak podstatné. Veľmi zaujímavé, čo? A keby som mal vieru takú, že by som hory prenášal a lásky, keby som nemal. 1. Korinťanom 13. kapitola. Srdce Biblie. Je to o láske, nie? Čo je hlavným posolstvom a jadrom učenia písma? Láska Kristova a láska Boha Otca. Nech je s vaším duchom. Neviem teraz presne, ktorý verš to je, hovorí, ale je si nutno uvědomit, že je možné činit pokání v nebezpečném postavení. Teoretická víra v pravde neposvěcuje. Předkládání teorie nevěřícím vás ještě neustanovuje za svědky Kristovi. Světlo, které potešilo vaše srdce, když jste poprvé poznali poselství pro tuto dobu, to je základní součástí vašeho křesťanského obrácení i úsilí, které se vytratilo z vašeho srdce i života. Kristus se dívá na tento nedostatek horlivostí, že jste poklesli a jste v nebezpečném postavení. Nekonečná láska spolu se zákonem. Další podnadpis. Při poukazování na závaznost požadavků zákona mnozí přestali živě popisovat nekonečnou lásku Kristovou. Ti, kteří poznali tak velké pravdy a chtějí předkládat lidem tak závažné reformy, nezískali živou představu o ceně smírčí oběti jako projev velké lásky Boží k člověku. Láska k Ježíši a Ježíšova láska k hříšníkovi se pomalu vytratila z náboženského vyznání těch, kteří byli pověřeni hlásat evangelium, trojanielské posolstvo, večné evangelium. A vyvýšili sebe místo spasitele lidstva. A máme tu nikolajtizmus, čo sme si pred chvíľou vysvetlili. Nie my sme tí, ktorí, nie ja som to, ktorý sa mám dávať do popredia, ale slovo mám dávať Božie do popredia. Pravdu, čistú a zjavnú. Lásku. Jako slunečné svietlo nemôže byť oddeleno od slunce, tak ani Boží zákon nemôže byť správne podán človeku oddelenie od božského tvůrce. Posel by měl říci. V zákoně je Boží vůle. Pojď a přesvědč se, že zákon je, jak praví Pavel, svatý, spravedlivý a dobrý. Kárá hřích, odsuzuje hříšníka, ale poukazuje mu i na potřebu Krista, který je dárcem milosti, dobra i pravdy. Zákon nemůže prominout trest za hřích, ale obvinuje hříšníka ze všech jeho hříchů. Kristus přislíbil hojnou milost těm, kteří činí pokání a uvěří v jeho milost.
Láska Boží se vztahuje svou hojností na ty, kteří činí pokání a uvěří. Znamení hříchu může být omyto jedině krví smírčí oběti. Byla však požadována oběť ne menší oběti toho, který byl rovný s Otcem. Dílo Kristovo, jeho život, ponížení, smrt i prostřednictví pro ztraceného člověka oslavuje zákon a vzdává mu čest. Mnohá kázání o požadavcích zákona byla hlásána bez Krista. A doplním, tak aj bol mnohokrát hlásaný Kristus bez požiadaviek zákona Božieho. A toto stále sa takto míňa a buď jeden hlása len požiadavky zákona, alebo ten ďalší len Krista a zákon je troška odsunutý, veď musíme byť ekumenickejší, nie? Duchovnejší, nie? Veď v tom je duchovnosť, keď sa ovládame len duchom a Bibliu nechávame stranou, či? Alebo je to slovo Božie živé? To slovo je duchom Božím. A ten duch je duch Kristov, duch svätý, ktorého máme mať v srdci vo svojom vnútri. Bez milosti Kristovi je nemožné učiniť jediný krok v poslušnosti zákona Božího. Jak je nezbytné, aby hříšník slyšel o lásce i moci svého spasitele a přítele. Pokud vyslanec Krista bude jasne vysvetľovať požadavky zákona, učiní ho pochopiteľným. Vždyť nikto nemôže byť ospravedlnen bez smírčí oběti Kristovi. Bez Krista je jen zatracení, hrozné očekávání plamenného rozhorlení a konečné oddelení od přítomnosti Boží. Avšak ti, kteří měli otevřené oči k poznání lásky Kristovi, poznali povahu Boží v plnosti lásky a soucitu. Bůh se nechce ukázat jako tyranský a neúprosný, ale jako otec, toužící obejmout syna, který činí pokání, který se navrací z hostiny. Nedbalé. Hříšník volá s žalmistou, jakož se slitovává otec nad dítkami, tak se slitovává Hospodin nad těmi, kteříž se ho bojí. Žalm 103:13. Všechno zoufalství je z duše odstraněno. Vidíme-li Krista v jeho pravé podobě. Všechno zoufalství je z duše odstraněno. Vidíme-li Krista v jeho pravé podobě. Amen. A teraz na samotný záver tu dodáva ešte sestra Vajtová posledný podnadpis. Pravdivost trojandělského poselství. Někteří z našich bratří vyslovili obavy, že až příliš mnoho se zabýváme ospravedlněním z víry. Počujete? Ale já se domnívám a také kážu, že nikdo není zbytečně burcován. Neboť v předkládání tohoto učení není žádné nebezpečí, jak je psáno v písmu. Jestliže v minulosti neochabovalo poučování lidu Božího, je zapotřebí i nyní věnovat volání zvláštní pozornost. Nesmírně velká vzácná zaslíbení, která jsme dostali v písmu svatém, se ztratila do značné míry z dohledu přesně tak, jak přál si nepřítel. Překažeč Satan rozetřel svůj temný mrak mezi nás a našeho Boha, abychom nepoznali pravou povahu Boží, pravý charakter Boží, že je to charakter lásky, pokoja, nežnosti. Pán o sobě prohlásil, že je milostivý a laskavý, trpělivě vyčkávající a plný dobroty a pravdy. Amen. Trpělivě
vyčkávající, nevylamující dveře našeho srdce, neobřezaného, zlého, ničemného. Jeho slovu nepodřízené. Někteří se mě v dopisech dotazovali, zda poselství o ospravedlnění z víry je trojandělským poselstvím. A já jim odpověděla, opravdu, je toto trojandělské poselství. Ospravedlnění jsme vierou v Krista bez skutkov zákona, ale naša viera musí byť rozvinutá tými skutkami dobrými, musí byť pečaťou a potvrdením našich skutkov dobrých, nášho ovocia, aj to musí byť Duchom Svätým zapečatené, musí to byť láskou naplnené to ovocie, plné živín, plné toho, čo má byť pre tento svet i pre našich bratov a sestry, s ktorými sme si takto navzájom rovní. Nikto není takto alebo takto. Všetci ste bratia, všetci ste učeníci Pána Ježiša. Je niekto z vás ako Ježiš Kristus? Prečo si osobuje teda to právo? Buďte požehnaní, odneste si z tohto posolstva naozaj to, čo... A vlastne ešte som zabudol na záver povedať Zjavenie 2. kapitola, ešte to zasľúbenie na záver. Zjavenie 2. kapitola, 7. verš. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Tomu, kto víťazí, dám jesť z dreva života, ktoré je prostred raja Božieho. Zvláštne ako to prekladá profesor Jozef Roháček. Tomu, kto víťazí, dám jesť z dreva života. Už ste jedli niekedy drevo? Maximálne tak nejaký čaj vilkakora, mačací dráb alebo lapačo, že ste si zalievali a vypili, a že by ste jedli drevo, obrusovali ako voľaký zajac, bobor alebo... Ale napríklad, keď si zoberieme takýto muškátový oriešok, priblížim na kameru, takýto muškátový oriešok, to je tiež drevo, není? A môžeme ho jesť? Jedine, ak si ho takto nastrúhame. Ale podstatou je, že máme život v Ježišovi Kristovi, lebo kto má syna, má život. Tu je iba povedané, že ten, kto víťazí, ten, kto je víťaz spolu s Kristom, bude jesť aj z dreva života, respektíve to môže byť preložené dvoma spôsobmi. Ten prvý z dreva života ako zo samotného stromu života, jeho ovocie. No a možno, že aj jeho drevo, tak ako muškátový oriešok. Čo mimochodom, toto je teraz paralela toho oriešku, že vlastne ten samotný život je Ježiš Kristus. Ja som tá cesta, pravda aj život. Ján 14.6. Ale okrem toho, že máme Ježiša Krista ako svoj život, tak sme aj závislí napríklad od slnečného svitu, od vzduchu, vody, jedla, dostatočných živín. Sme závislí na tomto, aby naše telo správne fungovalo. Vieme, že dostaneme nebeské telo. Ale aj to nebeské telo potrebuje nejaké živiny. Predsa len budeme takmer ako anjeli v nebi, ako Božie slovo zasľubuje, ako samotný Ježiš Kristus hovorí, že budeme ako anjeli v nebi, dostaneme aj krídla, no ale ako obyvatelia tejto zeme
ktorý tu mali asi ako jediný. No, to nebudem hovoriť takto. Ale, lebo moje možnosti chápania nepresahujú ani zďaleka vôbec celú Bibliu a už vôbec nie samotného Boha, ale vďaka Bohu, že so mnou zdieľa svoju myseľ aj s nami všetkými, svoj softvér, svoj plán spasenia. No a tak ako je drevo života v budúcom Jeruzaleme na udržiavanie toho života, ktorý v nás je skrze Ježiša Krista, tak podobne už tu na zemi máme toto drevo života, ktoré prináša život vlastne len nášmu telu, dočasnému, a to je predobraz stromu života, ktorý dáva nášmu duchu vitalitu, pretože tie telá, ktoré dostaneme, to už je vlastne taký ako keby zmocnený duch, by sme mohli povedať, ale nemyslím to šamanský, keď tu niekto ma zle pochopil, že ešte aj orech tu dávam ako príklad a potom idem o neviem čom, ale toto je v Božom slove, toto je pravda, čo hovorím. Neviem sám, aký ten strom života je, či to je tiež stále zelený strom, ako máme aj my tu v amazonských pralesoch, niekde v tej úžasnej prírode, kde je kopu zrážok, kde sú úplne iné podmienky na pestovanie vlastne takýchto vzácnych stromov. Mimochodom muškatový oriešok je tiež zo stále zeleného stromu. Prináša vitalitu telu, ako som povedal, odstraňuje aj akné, odstraňuje aj bolesť psychickej povahy, takisto bolesť telesnú do určitej miery potláča, kto chce si dať ešte trochu kratomu, aby teda bol úplne utlmený od bolesti. To však není akože cieľ, to tu teraz len rozoberám tak okrajov, ale to drevo života som chcel tak troška rozobrať. Samozrejme, utrpenie, bolesť a to patrí k nášmu životu, pretože žijeme vo svete, ktorý je preplnený, presiaknutý hriechom. Tak preto musíme aj zažiť to, čo Ježiš Kristus si zažil. To, že si dočasne troška uľavíme od našich problémov, to Boh akceptuje, ale samozrejme, kto má ísť do žalára, pôjde do žalára, kto má byť zatvorený, kto má byť mučený, bude mučený. Je to tak, a apoštol Pavel hovorí, koľkokrát to už zažil, bičovaný, palicovaný, trestaný, vyhnaný, jedenkrát aj kameňovaný. Takže proste musíme byť len na to pripravení. Musíme žiť tak, ako Ježiš Kristus. A ako to dokážeme? Takže my sami budeme chcieť byť bohovia? Nie. Už chceme z toho druhého stromu, pravda? Chceme byť ako Ježiš Kristus v jeho láske, povahe, jeho jemnosti, v tom, ako sa rozdával ostatným, v tom, ako uzdravoval a liečil ostatných na tele aj na duchu, ako pôsobil zmierenie s Bohom Otcom. To môžeme aj my, nie? Ale keď to tak povieme, že Ježiš odpúšťal hriechy, no my ako odpustíme hriechy ľuďom? Jedine tak, že ich dovedieme k tomu, ktorý môže odpustiť tieto ich poklesky, hriechy, neprávosti. Pánu Bohu ani tak nezáleží na tom, koľko ty hriechov v živote popácháš, či ich je 5 alebo ich je 500 000.
Bohu na tom vôbec nezáleží. Bohu záleží len na tom, aby si mal vzťah s ním a vzťah s jeho synom Ježišom Kristom. Ján 17.3. A to je ten večný život, aby poznali teba, toho jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Toto nech je aj našou túžbou. Nech nás láska Božia k tomu vedie, ku pokániu, k tomu, aby sme sa obrátili celým srdcom na Boha a s celým srdcom plným lásky Božej od Boha, aby sme sa obrátili k svojmu blížnemu a znova, aby ten tok lásky mohol prúdiť cez nás, aby sme neboli tým stojatým potrubím, tou žumpou, ktorá je zatvorená sama pre seba, ktorá hnie vo svojom vnútri. Mimochodom, my ľudia sme ako taký muškátový oriešok. Prečo to hovorím? Pretože keď si zobereme Pretože keď si zobereme dva orechy muškátové vedľa seba, dva oriešky muškátové, keď si vedľa seba postavíme, tak ten vonkajší vzhľad, tam ani není nejaký rozdiel poznať veľký. Ale keď sa pozrieme do jeho vnútra, keď začneme strúhať ten orech, tak zrazu zistíme, či je dobrý alebo není. Vieme, že strom života, tam nebude nič skazené na tom, ako by bolo napríklad na týchto muškátových orieškoch, ktoré si tak s obľubou strúham a takisto aj rozmýšľam nad týmito vecami. Drevo života, takisto zjavenie 22, druhý verš, prostred jeho ulice. No, dobre, od prvého verša. Zjavenie 22, 1 až 2. Taká predchuť toho, kam až chcem teda ísť. Čo sa týka týchto 7 zborov, že nie len toto, čo Pán Ježiš Kristus vyčíta, ale aj to, čo zasľubuje. Toto je radostná kniha, kniha zjavenia. Tá radosť musí byť na samotnom konci, takisto. A to je úžasná radosť, čo je na samotnom konci. Niektorí to tak vykladajú, už dnešní moderní teológovia, knihu zjavenie, že to hlavné posolstvo je v strede, to kľúčové posolstvo je v strede, áno. Jedno posolstvo kľúčové, záverečné v strede, to je jadro posolstva a samotný záver posolstva je ale záver. S tým nič nespravíme. To nesteologizujeme. To Pán Boh dal nakoniec pre nás. Schválne to je nakoniec takéto úžasné potešujúce zasľúbenia, lebo to je pre poslednú generáciu celá kniha Zjavenie. Aj kniha Daniel, ktorá bola zapečatenou takisto, až kým neprišla predposledná, posledná generácia. Áno, nej bola odpečatená táto kniha. Millerovi a jeho hnutiu. William Miller, farmár obyčajný. Chcel by v dnešnej dobe byť William Miller v postavení predsedu alebo prezidenta dokonca adventistov na adventistickej generálnej konferencii. Chcel by byť obyčajný farmár niekedy vysoko postaveným človekom, kresťanom ešte k tomu. To by asi nemohol s tým súhlasiť.
s takouto telesnosťou, ktorá sa v cirkvi deje. Vy všetci ste len bratia. A dokonca ešte jeden toho druhého má považovať za väčšieho ako samého seba. Preto sa Ježiš pýtal Šimona Petra, pýtal sa ho 3-krát, či ho miluje naozaj, skutočne, pravdivo, opravdivo. A ak aj my nemilujeme Krista ešte pravdivo a opravdivo a vo všetkej úprimnosti, vo všetkej nahote, v akej aj hriešnosti, aj stave, v akom sa nachádzame, nenechajme klopať Pána Ježiša Krista. Pustíme ho dnu. Ja viem, že posolstvo do 7. zboru budem rozoberať zvlášť v ďalšom videu, nasledujúcom až. Ale tak nech vás Boh Otec a Pán Ježiš Kristus bohate žehná. Amen.